Príjemné dobré ráno prajem, je piatok 12. januára 24 a ja vám chcem ukázať 6 pohľadničiek s krásnymi dámami, ktoré som pripravila na blahoželanie k Valentínu. V svojich šuflíkoch som našla zo pár hárkov tohto papiera od Grafik 45. Názov kolekcie je Mon Amour, moja láska. A ja som z jedného hárku, konkrétne tohto, vystrihla túto dámu a urobila som trošku koláž a vyrobila som 6 takýchto pohľadničiek, ktoré sa dajú položiť takto na stôl. Na bigšote som povyrezávala srdiečka, z inej strany z tejto kolekcie som povystrihovala všetky rúže a listočky a vo vnútri tie pohľadnice vyzerajú takto. To je prvá, druhá, vo vnútri je takto. Každej tej dáme som vyrezala tieto prstíky na ruke a zasunula som do nich to srdiečko. Tu je s ružou a s motýlom. Tu je tiež s ružou a s motýlom. Vo vnútri to vyzerá takto. Papier, ktorý je vo vnútri pohľadníc, som kúpila vtedy. Respektíve mi to priateľka podarovala. A mala som to už v šuflíku veľmi dlho a teraz na toho Valentína sa to celkom zišlo. Aha, tu je napísané láska zmení všetko. Takže takto. A posledná 6, plná červených srdiečok. Vyzerá takto. Keď sa to položí na stôl, dáma veľmi vynikne. 3., 4., 5. a 6. Verím, že som vás inšpirovala a budeme ďalej tvoriť niečo na Valentína. Pekný deň vám prajem, ďakujem za návštevu.